A nakoniec poprosím predstaviteľa Trečianskeho krajského klubu ľudovej strany Naše Slovensko, Marcela Urbana. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Priatelia, prajem vám pekný biely deň. Ja viem, že ste zvyknutí tieto slova počuť vždy od Mariana Kotlebu. Mám však trochu smutnú správu pre tých, ktorí ste prišli sem do Trnavy, aby ste ho počuli a videli. Marian Kotleba dnes do Trnavy prísť nemôže. Ono nie, že by nechcel prísť sem, pozrieť sa na vás, povedať vám veľa múdrych slov, ale naša polícia sa rozhodla, že v dnešný sviatok ho strašne súrne potrebuje vypočuť v nejakej veci. Preto ráno o 8 mu bola do vlastných rúk doručená predvolánka na 14. hodinu. Sa má dostaviť na políciu. Z tohto dôvodu tu teda nie je. Ako ste si všimli, ten začiatok sme trošku naťahovali, pretože sme sa snažili a dúfali sme, že sa mu podarí predsa len doraziť. Avšak ešte o 3:15 nám písal SMS-ku, že na celom krajskom policajnom riaditeľstve v Banskej Bystrici vypadli poistky. Áno, dobre počujete, vypadli poistky. Tak páni policajti išli zaháňať písací stôl, aby mohli jeho výpoveď napísať. Ja si myslím, že je vám všetkým jasné, čo sa deje. Deje sa to, čo sa začalo diať pred 6 rokmi, keď sme začali dávať spolu s Marianom dohromady túto politickú stranu, aby sme nejakým spôsobom pomohli občanom. Takisto bol to august, 22. august 2009, keď sme mali nahlásenú akciu v Krompachoch, kde prišli ráno o 8 pred byt Mariana Kotlebu kukláči, ktorí ho mali potrebu vtedy odviezť na nejaké vypočutie, ktoré nepoznalo odklad. Zrejme sa to bude opakovať história, keďže pán Veľký Kali, najväčší mafián na Slovensku, keďže tento človek už vidí, že ľudia sa prebúdzajú v každých mestách, nielen v Banskej Bystrici, ale na Orave, na juhu Slovenska, na východe Slovenska, v Trnave Starej. To nebola urážka, myslel som tým históriu trnavskú. Jednoducho všade ľudia sa začínajú otvárať sa im oči a vidia, že chcú a je tu potrebná naozaj zmena. Táto zmena môže prísť, ale jedine ak sa do toho zapojíme všetci a ak to, že tu dnes nie je Marian Kotleba, nám nebude vadiť, pretože aj kebyže sa ho rozhodnú nejakým spôsobom odstrániť, to, čo za tých 6 rokov dokázal tento jeden človek sám svojou poctivou prácou, už nie je možné zastaviť a verím, že voľby 2016 sú naše. Áno! Toto je veľmi dôležité, aby sme si pamätali, pretože ako aj Marian vraví, tieto voľby nadchádzajúce sú možno, že už posledné slobodné. Naozaj posledné voľby, do ktorých budeme mať možnosť naozaj zasiahnuť, zapojiť sa, pretože potom, ako sa situácia vyvíja, už nebudeme mať žiadnu autoritu vo vlastnom štáte a všetko za nás bude riadiť len Brusel. Naša strana je jediná záchrana pred oficiálnou stratou suverenity. Vravím oficiálnou, pretože každý vieme, že dnes už len sme akýmisi vázalmi Bruselu. Sme jediná šanca, aby sme zastavili genocídu páchanú na našom národe, či už zo strany ponovembrových politikov, alebo svetovládcov, ktorí vládnu svetu a chcú vládnuť aj nám na Slovensku. Marian nespadol do politiky ako odchovanec z nejakej finančnej skupiny, ale vždy tvrdo pracoval a bude aj naďalej pracovať pre blaho slovenského národa a postupne to za našej pomoci
dokážeme, aby na Slovensku vládli Slováci. Je zaujímavé, že takýto kúsok, ako odozdať predvolánku Marianovi Kotlebovi, o ktorom sa vie, že má ísť do Trnavy na meeting, kde ho čakajú ľudia z Trnavy do Gabčíkova, dokážu bez váhania spraviť na štátny sviatok v deň ústavy. To je jednoducho ukážka celému národu, čo pre týchto politikov je naša ústava. Je to pre nich len zdrab papiera, s ktorým si môžu robiť, čo chcú. Vážení priatelia, síce sme čas naťahovali, ale bohužiaľ Mariana po 3. hodine síce pustili, potom ako to pán policajt doklepal na tom písacom stroji. Hneď potom, ako sadol do auta a vyrazil do Trnavy, ho zastavila prvá policajná hliadka. To bude zrejme následok toho dopisu. Že to pán premiér pochopil tak, že Marian Kotleba sa bojí o svoju bezpečnosť. Takže prvá policajná hliadka ho zastavila asi 10 minút po tom, čo sadol do auta. Potom, ako ho skontrolovali, pokračoval v ceste. Ďalšia policajná hliadka ho zastavila asi 20 minút. Poslednú SMS-ku sme dostali o tom, že už sa dostal po Šťavnicu, ale zrovna ho zastavila ďalšia policajná hliadka. Čo si myslíte o tom, že jedného Kotlebu dokážu kontrolovať 3 policajné hliadky? Ja si myslím, že pán premiér Fico aj s veľkým Kalín začali byť veľkí fanúšikovia Mariana Kotlebu a starajú sa o jeho bezpečnosť. Alebo skôr, čo je pravdepodobnejšie, si myslia, že sme všetci sprostí a jednoducho budeme si myslieť, že Kotleba kašle na ľudí, že Kotleba sa nemôže dostaviť, Kotleba sa vyhovára. Ja poznám Mariana veľmi dlho a viem, že on dá zo seba aj to posledné pre tento národ, pre týchto ľudí. Myslím, že je zbytočné, aby sme to tu ďalej naťahovali, slnko nám pečie na hlavy, už aj páni tajní s kamerami tuto sa musia kovávať po tieni. Ja by som vás chcel poprosiť naozaj, dúfam, že sa Marian Kotleba dostaví do Gabčíkova, že ho ešte 20 policajných hliadok nezastaví, aby ho skontrolovali, či sa má v poriadku. Takže všetci, ktorí chcete ísť s nami do Gabčíkova, sa tam s ním dúfam stretnete. Takže práve informácia, 4. hliadka zastavila Mariana Kotlebu na ceste do Trnavy. Myslím, že to hovorí asi za všetko, ešte neviem, koľko hliadok ho zastaví. Jednoducho dúfame, že práve vďaka týmto policajným hliadkám bude náš Marian dlho živý a zdravý. Takže ja vám ďakujem za slovo a vidíme sa, dúfam, aj s Marianom v Gabčíkove.